Čaute, čaute. Dneska nám prišiel jeden z tých nudnejších eventíkov. Low pressure. Farma zabíjanie prišerok. Najefektívnejšie to robí cez boost, samozrejme, kúpiť si ho pekne za tie máky, takže sponzorik Big Pointu. Premýšľam, že ho spravím, ako mám síce jedného barana už nejakého tam, ale prečo nie? Hlavne ďalší lovecký odznak získať. Spustíme na to, do toho. Kúpime si. Kúpim to. No, akcia. Veľká fiola. Za 5000 temných. Dúfam, že to za tú pol hodinku spravím. Do toho pustím. To sú fialky z kociek, čo som pootváral. Potrebujem prachy, tak som ich rovno predal. Vraj v púšti sa to robí rýchlo, no tak idem sa pozrieť na tú púšť teda. Som naskladaný na rýchlosť pohybu, aby som to robil čo najrýchlejšie, prebiehal sa z toho. No takže. Je si plaštička, fľaštička. Máme si zelené, nejaký žabý slízik. Nejaké sféraky tam padli. Raky, temáky. Á, tam boli lovecké. Kde je tak viacej príšerok? Lovecké, lovecké, temáky, pekne to je celkom. Ešte aj dennú skloním, a dennú nebudem teraz riešiť. Robím neskôr, mám plán ešte behať úkoly na Draganovi, tam ešte to nemám vôbec dokončené. Chýba mi tam hodne toho. Som si na poslednej mapke, čo sa týka toho kameňa. Ale samo o sebe ešte tam mám nejaké tie úlohy, čo mám za tie drakeny. Drakeny potrebujem na runy, na prstene. Čiže do toho sa pustím. Á, vidia šťastie za farbu. Nevidia to pekne akože. Máme nejakých 50 už. 77. 10% mám. Za 2 minúty. To je dobré celkom. No. Píšerky sa nejak nestíhajú obnovovať. Si to vyresetujeme mapu. A to je rýchlejšie, nejde musieť čakať na nich. Bolo 5 sferákov, keď som to dobre videl. Sferáky tiež sa tu dobre ako zbierajú. Si tiež idú v rôznych eventoch. V eventoch. Trošku unavený po práci. Nemôže si dovoliť byť full time youtuber ani streamer. No to nemám také zatiaľ publikum a neviem, či Drakensang je tak
tak vyhľadávaná hra k sledovaniu. Ale tak uvidím, čo s tým dá robiť. Hlavne, čo ma na tejto hre dosť hnevalo, keď som začínal, že vôbec nie sú žiadne informácie o tejto hre. Som si vlastne všetko postupne musel zisťovať sám, čo sa tu nachádza, o čo tu vlastne ide. Nie je tu žiaden náložený fakt, preto aj sa snažím spraviť nejaké videjka, kde dávam tie tipy, triky, aby som poradil tým novozačínajúcim, alebo tým, čo vlastne nevedia o týchto veciach, hoci dlhšie hrajú. Čiže pokiaľ nejaké máte informácie ohľadom tejto hry, nejaké zaujímavosti, nejaké fintičky, čo poznáte a chcete sa o tom s týmto podeliť, kľudne mi napíšte, založil som si samozrejme facebookovú stránku. Nájdete ju pod menom Olavko, samozrejme Nulavko, takže Nula Hlavko. Keďže máme pre takéto nick momentálne, keďže Olavko bolo zabrané, ale tak to je ako nepodstatné. Pokiaľ máte teda nejaké fintičky, čo by ste chceli akože sa zdôveriť tým, poradiť aj ostatným, píšte mi. Rád sa s tým podelím ďalej. Samozrejme, ja sa rád niečomu priučím. No čo, koľko to ide? Ako to ide? 143, dobré. Za 5 minút 143. Boli tu nejaké otázky ohľadom Pongu, ako na Pong, tak to je trošku dlhšia debata. Ono v podstate existuje strašne veľa spôsobov, záleží od toho, ako ste na tom s čím momentálne. Pokiaľ máte strašne veľa zlatých statov, tak sa hádže viacej zlatých statov, čo osobne neodporúčam, lebo zlatých statov nikdy nie je dosť podľa mňa. Ďalší spôsob je, pokiaľ máte veľa zlata, tak vlastne hádete na prvé dve miesta nejaké kvalitne vypunkované veci a zvyšok ako nejaký odpad rovnakého typu hádete vlastne na to tretie, štvrté miesto. To tiež podľa mňa nie je dobré a nie je to efektívne. Najefektívnejší spôsob je taký, ktorý vážne nepálite zbytočne. Písal mi chce momentálne, budem musieť odpísať. Kde nepálite zbytočne veľa zlatých statov a ako kde nemínate spustu zlata. Píšem Ajaxovi. Neviem či 180, ale nejak tak to bolo. 160, to je detail. No padajte, nejak prestal odpadať, no vidíš, 15, hezky. No som zvedavý, či to stíham na tento boost vôbec. Pol hodinky, to je nejaký 22 minút mi ostáva. Čo chvíľka bude tretina času, fuč, takže to by som mal nejakých 250. Toľko zatiaľ nemám. Rýchlejší pohyb ešte. Neviem už ako to vyplašiť momentálne. Alebo lepšie dropy. Aj to je jedna z možností. Pripadám si ako by som trpel samovľúvou. Keď to takto vykecám do toho videjka, ale tak ako to vyčkej. Nemám problém si pokecať sám so sebou, ne? Však makám v Nemecku. Tu na veľmi veľa tých Slovákov nie je, čiže sa mi nesky pokecať. Preto práve sa dostal k tejto online-ovke hre, kde si pokecam zvykne na TS-ku a podobne. Čo sú dropy, ak chcem byť lovec? Dávajte.
203, no poďme na to, ešte minútka, potrebujem ešte 50. Nejaký úspech, plazivá hrozba. Úspechy absolútne neriešim v tejto hre. Ma nezajímajú, netrapia. Nejaké tituly, krádenie, to je proste všetko je blbosť. Tu pár je to zaujímavých titulov, ako čo sú už skúsenejšie hráči, tak napríklad osobne ma najviac si tak zaujíma titul Nemesis. To fakt, keď vidím nejakého Nemesisa proti sebe, tak ňu spozorňujem, keďže ako 100 000 kg znamená, že už mám nejakú skúsenosť v tom PVZčku. Dole som mal ísť. No, beží mi 20. minúta a stále nemám 250. Som chcel zvýšiť roky. To nechce padať. Odznačiky. To je celkom dlhé videjko, keď tak na to pozerám. Viac než pol hodinu. Som zvedavý, kto to vydrží pozerať do konca, kto to prekliká. Kto bude počúvať tie moje sprosté keci tu. Kudor šťastie kostýmu démona. No, ešte to budeme asi doklepávať niekde. Kvečku, tak to vyzerá. Je tam čo si chybne. Tut. Niekto niečo píše. Nezbieram predmety po zemi momentálne, keďže šetrím čas a ako pre tých pár drobných momentálne nebudem riešiť. Jo, ako momentálne vidíte môj face, ale pod tým faceom je chat a na tom chate sa neustále spamuje. Ako vážne sa nehnevajte, keď niekomu neodpíšem, ja sa fakt snažím, ale niekedy to sa nedá, lebo by som nepoklikal absolútne nič. A niekedy vážne píšete hrozne, hrozne nevhodné, niekedy v PvPčku a podobných situáciách, keď sa ani odpísať nedá a je to také, pravím, robím čo môžem, ale nedá sa všetkým vyhovieť, nedá sa všetkým odpísať. Hlavne milujem takých hráčov, čo mi proste píšu s tým, že ja poďme pomôcť tam, a poďme pomôcť tam, a poďme pomôcť tam, ono, nemám kedy to pomáhať, ja neviem sám sebe momentálne pomôcť, lebo nestíham, nemám ešte rebríčky. S rebríčkami som na to momentálne hodne biedne, som ich v podstate ešte nezačal, mám tam nejakú Q1 a Q3 takmer hotovú. Q1 myslím, že hotovú, Q3 takmer hotovú.
takže momentálne, ahoj, pôjdeš Spider Inferno? No, momentálne nepôjdem, fakt, že ne. Potom to idem ešte robiť questy, idem farmiť perly. Na posledný mini event som mal informáciu, čo bude z Dragana, že potrebujete cca 10 000 perál, takže to nemám, môže začať farmiť. Koláč úspechov, to je zametú úspechy získavam, vidno, že sa tomu nevedujem týmto hlúpostiom. Taká trošku odreagovačka pre na tento mini eventík. Bez hlavu behať, zabíjať a vykecovať sa do monitora. Aj takéto dni bývajú. Šutrík. Pokrok 412, takže ešte nejaký 300 padaj mi chýba. A mám polovicu času, čo ako som trošku dobehol stratom. A som začal trošku efektívnejšie behávať. Ináč klobúk dole ľuďom, ktorí tento event robia bez nejakých boostov. Vážne, rešpekt. Ja na to nemám čas. Proste musím si to takto vyriešiť, aby som to nespravil. Vážne, človek príde z práce, pozrie sa do hry a svieti tam 7 hodín, ako nech sa nehnevajú, ale toto farmiť, to je minimálne na nejakých 8-9 hodín, že by som to strávil do polnoci času behania, jak splašené kúra, ešte to možno nestihol. To vážne nie. V podstate týmito eventíkmi Big Point zase len dokázal vlastne nenažranosť, kde potrebuje si zarobiť na tých ľuďoch, ale ako komu sa nepáči, nech to nehrá, asi tak to poviem. Veľa ľudí mi písalo, že som platíč a podobné veci ohľadom tohto, áno, zaplatil som si premko, áno, kúpil som si párkrát temné mince, ale párkrát znamená párkrát toľko, že som ešte v podstate neminul ani, no, jednu výplatu určite nie, možno nejaké ani dve tretiny výplaty alebo polku výplaty všeobecne, čo som dal do tejto hry, ja to hrám skoro 2 roky, rok aj pol, alebo rok je 3 čtvrte už cca, nejaké necelé 2 roky. Vážne, nedávam do tejto hry veľmi veľa, akurát mal som obrovské šťastie, keď som hrával šaškou a hral som práve vtedy o temné mince, podarilo sa mi miliónový jackpot vyhrať na temné mince a v priebehu nejakých 2 týždňov ďalšie 2 jackpoty s miliónom temných mincí, takže všeho všudy som mal 3 milióny temných, ktoré som samozrejme hodil opäť do šaškov. Takže preto som trošku aj nazbieral kamene za štvorlistky a podobne, čiže trošku to posunulo niekam inám. Samozrejme okrem klasických tých kameňov aj nejaké runy. No, runy za štvorlistky, kamene ako z tohto, z ruletky. Takže ono to jedno z druhým stratím. Hovorím, čo s tými temnými mincami. Najefektívnejšie vážne hodí to zase naspäť. Nech to nejak sušiť. Ako mohol som za to skákať kvečka nejaké na Inferna a podobne, robiť si runy, ale tak potrebujem už to nejakých 60-70 miliónov run, to bude, keby som sa do toho oprel, tak to mám za, neviem, 2 mega run za deň je bez problémov, takže za nejaké 2 mesiace, mesiac by som to určite spravil, ale nejak to nehrotím, postupne to zabieram, farmím, doplňam. Takže kvalita videa vám vyhovuje, ako robím to, myslím, že to je vo Full HD. Čo, keď budem časom streamovať, bude trošku iné. Tam si Full HDčka asi nedovolím kvôli tomu, že vlastne
nejaké 10 minútové video zabiera skoro 2 giga, takže nahrávanie trvá niekoľko hodín. Musí vlastne, časom idem riešiť nejaký koncom mesiaca, v budúci mesiac idem riešiť lepší internet, kde vlastne bude silnejší upload. Takže aj nahrávanie videí bude rýchlejšie. Pozdravíš v naštepným odčinku i mám 54 level zamiením še, no neviem, chlapé môj poľský. Zdravím v Polsku. Možno mi to niekto preloží, čo chcel to mňa. Aj tá moja polština je hrozná, som to len prečítal tak, ako som to videl. No 500, znamená posledných 10 minút. Chcel by to ešte trošku nadbehnúť, lebo to bude na knap. Pekne, teraz tu mám 3 klopky spadne. Na hromádka. 544, 200, 206 do konca eventu, mini eventu. Vážne, toto ako za 5000 temných si spravíte za pol hodinu po tento event, ktorý sa určite niektorí trafia niekoľko hodín, neviem ani koľko si to predstaviť, ale hrozne moc. Raz som to robil bez toho boostu, ako dá sa to, neviem, že si to nedá. Na to človek potrebuje víkend čas a nie pracovný deň. Lenže napríklad mám kolegu v gastronomii, ktorý veľmi rád mi to pripomína, že oni to majú práve naopak. Že keď my máme voľno, oni musia najviac mačať vtedy, takže nemu zase opačne to vyhovuje takto takýto event uprostred týždňa. Ironia je, že momentálne je práci, ja tu klikám. Kde ste potvorky? Hrozne zlú cestu som sa vydal. Teraz som išiel. Chcem sa vrátiť cez prázdnu mapu, čo je strata času, ale tak... Hold. Čo sa dá robiť? Urychlujem to, čo najviac sa dá. Momentálne by som radšej vážne tie lovecké kráľovinky do progresu. Lovecké odznaky. Filajka. Filajka spadla. Filajová filajka. A ďalšie lovecké. 577. Čeraký. Dovoj, dovoj. Dneska mi pochválil aj v ceku moje videjka. Človek keď sa nudí, že pozerá na dovolenke na moje videjka z ceku. Pozdravujem Sašu. Ajajú. Ajajú, ajajú. Určite mi bude pintať pod videjkom zase rekvy. Takzvaný Iuker. Seku, ten vždycky tam je tam, že nejaký mám blog otvoriť si, ja neviem čo. Ja som rád, že vôbec to funguje tak, ako funguje, že môžem to zdieľať tieto videá s vami. Nejaké hashtagy mi tam hádže, ani neviem to vlastne, jak to funguje, ten hashtag, to je Olavko Army. Yeah.
600. Mám 6 minút, je... Nič, reset mapy rýchly. Connection. Connected. No, pekne, 620. Ešte stovka. Pomer, pomer. Pôjdem hore resetovať si niekedy tú mapu, lebo vážne niekedy to nestíha celé set dospawnovať. Respektíve sa vydám nejakú horšiu cestu a strácam na čase, keď prechádzam oblastami, kde nie som naspawnovaný. Budeme nechávate zase nejaké odkazy pod videjkom. Ako si všimnete, väčšinou sa snažíme aj tam odpisovať všetkým. Pridajte si ma na Facebooku, pokiaľ máte, využívate tento multimediálny prostriedok. No to založnú stránku, teda. Tam taktiež zverejňujem odkazy na tieto videá, pridám občas nejaké obrázky. To som nejaké, žiadne nepridal, ale ako budem pridávať, určite mám niečo tam na sklade. Guľa šťastia karate. Priznajte sa, kto tu ovláda karate? Nemyslím z Drakena. Nie, že by som podrel nejakú ochranku, ale... Mám tak zosraný informačný. Je tu nejaký karate kid. Nejaký ten kid určite tu je, ale či je nejaký karate, to neviem. Či mám? Či? Kto mi verí, že to stihnem? Ja som sám sebe vôbec neveril, že to stihnem, ale ešte potrebujem 3 dropy. Mám 3 minúty, čo je veľmi, veľmi slušný čas. Wrong turn. Chybne som zatočil, ale asi som to nemal pri šerky. No kde ste kto? 2 minúty 40. Potionik. Fľaštička. Lektvar. Elixírik. Jak tomu nadávate? No, ešte jedno, ešte jedno. Boli sféraky. A nebol ešte konzujem tu. A je to tu. Iba šťastia banána. Budeme jazdiť na banánovi. No pekne. Pozrieme si, čo mi to tam napadalo.
Guľa šťastie zafarbenia. Okrem toho kraviny. Hrozba. Zaujímavé. Ale myslím, že... No, hrozbu mám. Reku. Ahoj. Bude ešte si kostýmu démona. Kostým démona, čarodejník, helenická zbroj. No, 10 drakov. Goblin je topier. Tu mám vlastne všetkých troch. Tu mi najviac vyhovujú drakeny. Vlastne som drakeny. To je dobré. Temná harpia. No čo? Čo za tetu som dostal? 2% rýchlosť behu. Sprievodcovia. Slobodný duchom. Á, hezky. Pekne. Nemal som. Niektoré tety tu mám. Čo ma tu trtkáte? Bude ešte asi spomenúť. No toto je akože úplne úžasné. Bahňák. Mocný to bahňák. Karate kliky, švihadlo, salto. Neskutečne ťažší. Tečinky mám, tie som kúpil ešte, keď som začínal s touto hrou. Z PvPčka. Zase som drakený, opäť raz. No a banán, čo za banán dostanem? Dostal som len... Hnedý banán. Mám takýto... kopytník. Samozrejme, hnedého barána mám, takže absolútne vedla. Nevadí. To stáva dosť často v tejto hre takéto kravinky. Dobre no, tak ja to pôjdem vysypať ten inventár, ten odpad, čo mi napadal. Pôjdem si klikať ďalej ten vlastne tie questiky, čo tam mám. Takže mám vám pekný zvyšok dňa, dúfam, že to bolo celkom zaujímavé pozeranie. Takže dá sa to na ten jeden boostik teda stihnúť. No jo, banán. No také capko tu na... Dobre, tak. Čaute, čaute.